tak odchádzame zo Sniny Zlatokou. Zlatokou priamo v hoteli, kde sme spali. To je podarené. Personál bol hrozne milý. Srdečne ich týmto pozdravujeme. Ďakujeme pekne. No a včera sme sa zabavili v Space Clube v Snine. Je krásne počasie. Ja pevne dúfam, že si ho všetci na Slovensku užívajú. A my smerujeme do Starej Ľubovne, do klubu Mysterium Dance Hall. Dúfam, že som to vyslovil správne. A tešíme sa na to. Opäť je to také veľmi príjemné si pochodiť tieto kúty Slovenska, lebo človek sa sem bežne nedostane, takže sme veľmi vďační a radi, že môžeme tu byť. No a tu je Space Club. Tam sme včera boli, zadná strana, áno. Tak pozdravujeme Space Club a tešíme sa do Mysterium Dance Hall v Starej Ľubovni. Bye bye Slina and looking forward to Stará Ľubovňa. Ahoj.